poďme na to. Dámy a páni, dovolte mi privítať vás pri ďalšom plnohodnotnom videu. Trošku som sa od toho YouTube opustil, hlavne od toho fitness contentu a týchto sračiek. Môžete si to kúknúť v minulých videách. To boli také moje marné snaživé pokusy sa trošku presadiť aj inak ako po slovensky. Ale rozhodol som sa, že jednoducho začnem proste robiť videá. Nie na nejaký konkrétny níž alebo čo, proste všetko. Nejaký môj denný životný štýl, či už proste podnikanie, nejaké typy, rady, pičoviny, proste čokoľvek, len z toho dôvodu, že ma to baví. Kúpil som si teraz kameru konečne, čiže bude to mať nejaký kvalitatívny nádych a snaď mi to vydrží dlhšie ako naposledy. Ale verím, že aj teraz, keď mám aj techniku a všetko, tak mám ako si väčšiu motiváciu sa do toho pustiť naplno. V podstate by to mal byť nejaký môj videodenník, nejaká dokumentácia, moje cesty, ani neviem kam. Založil som si firmu, robím teraz weby, robím marketing, reklamy a myslím, že bude fajn, keď sa na to kúknem a spätne budem môcť vidieť, že aký progres som spravil. Lebo teraz, aj keď si kúkam tie staré videá, čo tu mám, akože není to nič moc popravde, ale vidím, že som sa dákam posunul. Čiže toľko k tomuto videu, nemám k tomu dneska moc čo povedať, ale asi všetko, čo som tak skrátke chcel. Hlavne som chcel vyskúšať, že jak to dokáže natočiť takýto talking head alebo čo a aký to bude mať zvuk, že to má vbudovaný mikrofón a to bude strašne kvalitný, no tak posúďte asi sami. Ale to je v dnešnom videu všetko a snad sa vidíme čoskoro. A ešte, aby som nezabudol, ono je vlastne 27. december, takže jednak veselé neskoré sviatky a blíži sa Silvester, tak všetko dobré do roka predčasne.